Vojtech Farkaš. Akademický sochár Vojtech Farkaš, jeden z najkreatívnejších a najvyhľadávanejších slovenských sochárov súčasnej doby, sa narodil 22. marca 1953 v Rožňave. Štúdium na SŠUP v Bratislave absolvoval v roku 1972 u profesora Korkoša. Štúdium na VŠVU absolvoval v Bratislave v roku 1983 u profesora Kulicha. Venuje sa tvorbe voľnej plastiky, interiérovej a exteriérovej sochárskej tvorbe. Svoje diela predstavil na viacerých výstavách v Moskve, Toronte, Berlíne, Paríži, Viedni a mnohých ďalších mestách. Jeho tvorbu vystavujú mnohé galérie, je zastúpená v súkromných zbierkach a vyhľadávajú ju zberatelia umenia z celého sveta. Tak ja vlastne sa venujem voľnej tvorbe. A voľná tvorba to spočíva v tom, že ja si vymyslím vlastný svoj projekt, ktorý si najprv rozkreslím, filozoficky si zvážim, ktorým smerom to pôjde a vlastne si robím, to je ako môj koníček, to je moja tvorba a robím si skôr tak pre seba. A všetky tie veci, ktoré vytváram, sa inšpirujem prírodou. Chodím do prírody, chodím k moru a tak a ja vlastne som začal kombinovať, to ma veľmi zaujalo. Príroda je sám najväčší sochár, čo vytvára krásne diela. No a ja zopár tých materiálov, ktoré tam nájdem, rôzne kamene, ich spájam s bronzom. Vlastne do toho ich dávam tú moju pečať, taká ľudská pečať, ktorá je prepojená s tou prírodou. Ten kameň moc neopracovávam, nechám v pôvodnom stave a ja vlastne vychádzam z neho a dotváram tú moju filozofiu s tým kameňom a tým vlastne vzniká jeden celok, ako taký sochársky objekt.